Čaute čau ľudia, vítam vás po dlhom čase a dneska budeme točiť moju parkourovú mapu. A ešte informácie, nie je to moc dokončené tu, tu sa opäť pozri na mapu, ako bude vyzerať. Za chvíľu dám aj na, že to budú moji fanúšici vyskúšať, ešte nie je ani dorobená. V druhej časti ju dorobím niekedy. Nebudem zdržovať, môžeme začať a dajte odber. Takže, máme tu napísané. Vítaj na mojej mape. Je to ľahké a verím, že to dáš. No, hrám na mobile, takže ke keď to dám, tak by si to za zaslúžilo odber. No, super. Tak nie. Hm. No. Nice. Ril. Ja som to... Poď. Už po tretí krát. no. Poď. Yes. Nie. To je tak ťažké na mobile to dať. Yes, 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 yes. To by si zaslúžilo potlesk, lebo to hra na mobile. Poď. Yes. Poď. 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 Yes. No, a to bolo všetko. Napíšte mi to komentáru, či to mám zdržiť, ale neviem, ako na konci to mám u... U... ukončiť. To je ťažké. Tak. Na schodanú. U. No a to bolo také krátke video, som vám ukázať, že stávam moju mapu, je celkom easy. A bol, bol by som rád, keby aspoň na tomto videu bolo 5 lajkov a dáte odber a čaute.